V minulom videu sme si hovorili o krutom kráľovi Asýrie, ktorý chcel napadnúť Júdeu a podmaniť Judejský Júdejský kráľ Ezechiáš mu zaplatil veľa zlata a striebra za mier. Kráľ Asýrie prijal od Ezechiáša výkupné, no nestiahol svoje vojská. Naopak, Poslal do Jeruzalema svojho najvyššieho veliteľa s veľkým oddielom. Rozložili sa na ceste pred mestom a vyzývali kráľa Ezechiáša, aby sa vzdal. Ezechiáš prikázal ľudu, aby zachoval pokoj. Potom poveril troch skúsených radcov, aby vyjednávali s asýrským vyslancom. Ak budete Asýrii klásť odpor, začal. Nepomôže vám nik, ani váš boh. Nehovor prosím rečou, ktorej rozumie ľud. Prosili Ezechiášovi radcovia. Nechceme, aby ťa počul takto hovoriť. Práve ľud má počuť, čo hovorím, odvetil Asírčan. Obrátil sa k Davu na meských hradbách. Počúvnite mocného kráľa Asýrie, a nedajte na kráľa Ezechiáša, on vás nezachráni. Neverte vo vášho Boha, verte nám. Zavedieme vás do krásnej krajiny, kde budete všetci nažívať v šťastí. Ale ľud sa držal Ezechiášovho príkazu a neodpovedal. Keď viednávači podali Ezechiášovi správu, utiahol sa do chrámu k modlitbám troch radcov poslal k prorokovi Izajášovi, aby aj on modlitbou prosil Boha o pomoc. Izajáš odkázal kráľovi, čo povedal Boh. Neboj sa asýrčanov, nepočúvaj ich, keď ti hovoria, že ti Boh nepomôže. Boh ich prinúti na odchod bez toho, aby ti ublížili. Keď sa asýrsky kráľ dozvedel, že sa Ezechiaš nehodlá vzdať, poslal mu list. Tvoj Boh vraví, že nepadneš do mojich rúk, písal. No never mu, ani iným krajinám nevedeli ich bohovia pomôcť. Prečo by to mal vedieť tvoj Boh? Ezechiaš neukázal list nikomu, vzal si ho do chrámu a rozprestrel ho pred Bohom. Pohliadni, pane, čo odkazujú Asírčania, modlil sa. Zachráň nás pred nimi, aby celý svet videl, že len ty si pravý boh. Odpoveď prišla prostredníctvom Izajáša. Kráľ Asírčanov sa vystatoval, že je silnejší ako boh. Nemôže však urobiť nič, kým to pán nepripustí. Boh ťa ochráni, Asírčania sa vrátia domov a pritom nevystrelia na vás ani len jediný šíp. Zakrátko, asírske vojsko rozbilo svoj tábor tesne pred hradbami Jeruzalema. Tábor sa rozprestieral okolo celého mesta. V tú istú noc ho postihlo nešťastie. Ráno ležalo v stanoch tisíce asírskych vojakov mŕtvych. S nepatrným zvyškom vojska, čo prežilo, musel asýrsky kráľ odtiahnúť do svojej krajiny. Kráľ Ezechiaš ochorel práve v čase, keď asýrčania ohrozovali Jeruzalem. Trápil ho bolestivý vred a otrávil mu celé telo. I prišiel k nemu Izaiáš s Božím posolstvom. Usporiadaj si svoje záležitosti, lebo zomrieš, povedal kráľovi. Keď Izajaš odišiel, kráľ veľmi zosmutnil. Obával sa o ďalší osud národa, ktorý už nebude môcť viesť a chrániť. Pane, prosím, pomôž mi, modlil sa. Ty vieš, že som sa usiloval vykonávať tvoju vôľu a zachovať ti vernosť. Boh povedal Izajašovi, Vráť sa k Ezechiášovi a povedz mu, že som vypočul jeho modlitbu. O tri dni sa opäť vráti do chrámu a bude žiť ešte 15 rokov. Zachránim pred Asirčanmi jeho aj mesto. Izajáš prikázal palácovým sluhom, aby vylisovali šťavu z fík a potreli ňou kráľovi vred. Kráľ sa zakrátko uzdravil. Ezechiáš po chorobe zložil Bohu ďakovnú pieseň, ktorá sa končila slovami. Pane, zachránil si ma a za sprievodu citári budem spievať po všetky dni svojho života v dome pánovom.